Siedmy deň, Svätá Mária, oroduj za nás. Všetci kresťania patria svätému Jozefovi, lebo mu patril Ježiš a Mária. Patrite Ježišovi, ktorý chce, aby ste rástli v čnostiach a svetosti, čiže v pravej láske k Bohu a blížnemu. Aby sa tak stalo, musíte napodobňovať Ježiša. A to najlepšie uskutočníte, keď budete napodobňovať jeho úplnú odovzdanosť Márii a svätému Jozefovi. Ježiš sa neurazí, keď sa ľudia zveria Márii a Jozefovi. Ako by mohol, veď on prvý sa im zveril. Ježiš viac než ktokoľvek iný túži potom, aby ste milovali Máriu a svätého Jozefa, aby ste ich milovali a podobali sa im. Ktorý brat by sa urazil, keby jeho mladší súrodenci prejavovali úctu jeho matke a otcovi? Ktorý človek by sa nahneval, keby niekto iný napísal pieseň o jeho matke, alebo by jej k nohám položil kvety? Podobne, ktorý syn by bol nespokojný, keby niekto ospevoval čnosť jeho otca? Človeka, ktorý si váži jeho otca, by otcov syn neodsúdil. Naopak, takémuto človekovi by sa od syna dostalo pochvaly a nesmiernej priazne. A práve toto Ježiš chce urobiť tým, ktorí si ctia Máriu a svätého Jozefa. Ježiš im dá všetko. Ježiš je pripravený dať vám všetko. Ak je syn ochotný obdarovať človeka, ktorý si váži jeho matku a otca, aké dary by manžel dal človeku, ktorý si váži jeho manželku? Aby sme to zistili, stačí sa pozrieť na svätého Jozefa. Svätý Jozef vyprázdni pokladnice neba pre tých, ktorí si uctia Máriu, jeho manželku. Svätý Jozef štedro požehná všetkých, čo milujú a ctia si Pannu Máriu. Panna Mária je manželka svätého Jozefa, jeho kráľovná a potešenie jeho srdca. Žiadna iná by neuspokojila jeho čisté srdce. Tak, ako Adam nebol naplnený, kým nespočinul pri stvorení, ktorému bolo podobné, tak aj Jozef našiel odpočinok až vtedy, keď našiel Máriu. Keď v manželstve prijal Márinu ruku, zasvetil sa jej a urobil sľub, že si bude ctiť jej ženskosť a najmä jej požehnané panenstvo. Stal sa jej milovaným živiteľom, ochrancom a služobníkom. Svätý Jozef úprimne túži, aby si ju každý ctil a miloval. Vďaka svätému Jozefovi si ešte viac zamilujete Pannu Máriu. Svätý Jozef je taký zamilovaný do Panny Márie, že chce, aby každý spoznal jej krásu. Ktorý manžel by to nechcel pre svoju manželku? Nie je azda túžbou každého manžela, aby druhí ľudia milovali a ctili si jeho manželku? Ktorý manžel by neurobil všetko, čo je v jeho moci, aby sa jeho manželka tešila ešte väčšej úcte? Ak dovolíte svätému Jozefovi, aby roznietil vašu lásku k jeho kráľovnej, vydávam všetky poklady neba, lebo on má prístup ku všetkým nebeským pokladom. Zasvetením sa svätému Jozefovi sa stanete rytierom svätej kráľovnej. Svätý Jozef vie, že pre Máriu sa oplatí žiť, bojovať a zomrieť. Je kráľovnou nebeského kráľovstva a bojovať za ňu znamená bojovať za kráľa. Pre svätého Jozefa ako najmocnejšieho rytiera
Nie je tajomstvom, že najistejšia, najľahšia a najrýchlejšia cesta ku kráľovi je skrze kráľovnú. Jeho poslaním je ukazovať túto pravdu dušiam. Mária má úplnú dôveru ušľachtilú lásku svätého Jozefa, svojho rytiera. Bezvýhradne mu verí. Svätý Jozef aj vás naučí byť rytierom svätej kráľovnej, schopným získavať srdcia pre nebeské kráľovstvo. Máriin služobník bude mať nežnú úctu k svätému Jozefovi a svojou zbožnou úctou a láskou si zaslúži ochranu tohto veľkého svätca. Blahoslavený William Jozef Chaminade. O môj drahý otec, svätý Jozef, chcem ťa milovať láskou, akú mala Mária k tebe. Blahoslavený Bartolo Longo. Litánie k úcte svätého Jozefa, ženicha preblahoslavenej Panny Márie. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, uslíž nás. Kriste, uslíž nás. Kriste, vyslíž nás. Kriste, vyslíž nás. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Preslávny potomok Dávida, oroduj za nás. Svetlo patriarchov, oroduj za nás. Ženích Božej rodičky, oroduj za nás. Ochranca vykupiteľa, oroduj za nás. Šľachetný ochranca Panny, oroduj za nás. Pestún Božieho syna, oroduj za nás. Starostlivý ochranca Krista, oroduj za nás. Služobník Krista, oroduj za nás. Služobník spásy, oroduj za nás. Hlava slávnej rodiny, oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, oroduj za nás. Jozef najčistejší, oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, oroduj za nás. Jozef najmocnejší, oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, oroduj za nás. Jozef najvernejší, oroduj za nás. Zrkadlo trpezlivosti, oroduj za nás. Milovník chudoby, oroduj za nás. Príklad robotníkov, oroduj za nás. Ozdoba domáceho života, oroduj za nás. Ochranca panien, oroduj za nás. Opora rodín, oroduj za nás. Posila v ťažkostiach, oroduj za nás. Útecha ubiedených, oroduj za nás. Nádej chorých, oroduj za nás. Patrón vyhnancov, oroduj za nás. Patrón utrápených, oroduj za nás. Patrón chudobných, oroduj za nás. Patrón umierajúcich, oroduj za nás. Postrach zlých duchov, oroduj za nás. Ochranca svätej cirkvi, oroduj za nás. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vyslyš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ustanovil ho za pána svojho domu a za správcu všetkého svojho majetku. Modlíme sa. Všemohúci Bože, vo svojej prozreteľnosti si vyvolil svätého Jozefa za ženícha preblahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochrancu a prosíme ťa, aby bol naším mocným orodovníkom v nebi, skrze Krista, nášho pána. Amen. Úkon zasvetenia sa svätému Jozefovi. O môj milovaný svätý Jozef, prijmi ma za svoje dieťa, postaraj sa o môj spásu, bdej nado mnou dňom i nocou, chráň ma pred príležitosťami na hriech, získaj mi čistotu tela. Skrze Tvoje orodovanie u Ježiša mi daj ducha obety, pokory, seba zapierania, vrúcnu lásku k Ježišovi v najsvätejšej sviatosti a sladkú a nežnú lásku k Márii, mojej matke. Svätý Jozef, buď so mnou v živote, buď so mnou v smrti a získaj mi priaznivý súd u Ježiša, môjho milosrdného spasiteľa. Amen. Pán s vami, i s duchom tvojim, nech vás na príhovor svätého Jozefa žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka.